Vážení priatelia, srdečne vás vítam na slávnostnej premiére programu Kruh času, ktorú sme si pre vás pripravili pri príležitosti 65. výročia vzniku folklórneho súboru Turiec. Vítam medzi nami aj zástupcov mesta Martin, pani Tatianu Červeňovú a člena kultúrnej komisie pána Petra Cabadaja. Z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia a na jeho realizáciu finančne prispelo mesto Martin i folklórna spoločnosť Turiec, spoločnosť Artromed a v neposlednom rade aj rodiny príslušníci a priatelia folklórneho súboru Turiec. Píše sa rok 1954. Ernest Hemingway získava Nobelovú cenu za literatúru. Vo Švajčiarsku sa konajú 5. majstrovstvá sveta vo futbale. Na Slovensku vznikol Slovenský hydrometeorologický ústav. Narodil sa František Výrostko či Zdena Studenková. No a v tomto istom roku prichádzajú do Martina mladí ľudia zo škôl na umiestnenky alebo na nábor do strojárenského priemyslu. Po pracovnej dobe sa schádzajú v závodnom klube Eroha a pár záujemcov o ľudový tanec si zakladá tanečný súbor Janošik, ktorý sa o 3 roky premenuje na folklórny súbor Turiec. No a čo sme si dnes pre vás pripravili? Program s názvom Kruh času. Tak, ako sa počas roka uzatvára kruh času, tak, ako v živote každého človeka sa raz kruh času skončí, tak aj v dnešnom programe sa jeden takýto kruh času uzavrie. No a čo je vlastne folklórny súbor Turiec? Je to 65 rokov. Je to vyše 2500 členov. Sú to precestované desiatky krajín a získané milióny spomienok na celý život. Každý jeden vedúci, každý jeden tanečník, muzikant, spevák či solista, instrumentalista folklórneho súboru Turiec tvoril jeho históriu a každý jeden z týchto 2500 ľudí v ňom zanechal kus seba a kus svojho srdca. Nie všetci z nich sú však už medzi nami. A preto sme si ich dovolili pozvať ku nám z toho folklórneho neba a usadiť ich na tieto stoličky na javisku. Nech sa môže uzatvoriť kruh času. Hviezda sa zjavila, každému stvoreniu nádej udelila. I zrodilo sa dieťa malé, v Betleheme leží v slame. I radostná novina sa zjavila, Panenka Maria porodila, Synáška Božieho Pana zeme, Udobnej maštanke Betleheme.
tej správe jedinej idú svetom kýry, potešuje srdcia ľudí, krajinou sa šíri. I my k vám kráčame s tou veľkou novinou, čo tento svet zmení a letí krajinou. I predivná novina, hľa pána nevina, porodila Betlehemie z Božieho syna. Neprišiel za mater, bez tu ani zmater, do jaskyne opustenej tam opustievajte. A že ženatý!
obrátim, pokiaľ ma všetci mládenci nepo... No! Thank you.
Thank you.
Nikoho. Zahrám si do pískanky chvíľu. Skazuza, dupľovka na krme.
čo mi urobila, čo mi urobila, 9 dier cez remé. Hej, 9 do remeňa, a 10 tu do mňa. Hej, 9 do remeňa, a 10 tu do mňa. Ale sa mi guľka, ale sa mi guľka v rebre zastavila. Nepíska, ale ukážem ti, ako keď bude hotová, ako bude pískať, tu mám už takú dokončenú. No, ukážte, no, tu hľa, dobre počúvaj. Мой отец был добрый.
Ako trnky,
Thank you.
diabolové nebola pravda.
peň volov, potom horov, borovou. Hej, čie že by voli moje sa, zaženie mi do lesa. A ta moja gazdina papierov je čiž mi má, hej, keď ich ona obuje, mne nej pújdu na duje. Yeah.
láskou sme ho pripravili, s láskou ho sem priniesli, na znak konca našej práce, dohody a vďačnosti. Nech tento chlieb, tváre slnka, dotyk mocnej večnosti prinesie nám v týchto časoch veľa lásky a hojnosti. A z uvitých láskou raže príjmi od nás gazda vďačne. Kvetami vyzdobený, hojnosťou opradený, tento veniec obradný, symbol ďalších plodných dní. Nech sila zem na tomto venci vydrží až do jary, by sme o rok takto všetci znovu dobre dožali. A ja vám za vzácne dary ďakujem, s radosťou ich od vás prijímam a za vašu prácu vám žehnám. A teraz, nech sa páči, hodujme a zabavme sa! Thank you.
Daj prevozni Ej, mám za vodo frajer vočku. Ej, mám za vodu za vysoku. Ej, ja za horu lezám vysoku. Mám za vodu, za hlbokú, ja za horu, za vysokú. Nemám čurka, ani vesla. Ej, všetko mi to voda zniesla. Ej, prišiel príval odkrývania. Ej, všetko zobral. Ej, do túra, ej, prišiel príval odkrývania. Všetko zobral, ej, do túra, ja. Ja nie warujem, że jeho nie było.
kade cez ten haj, kade Janíkovce hnal. Od Blatnice k Černiakovu, na žliepku ich napájal. Hej, cez dnec spali do Belej, zahnali ho na Gumilej. Cez Borišov po Podplosku i do Liptovskej Revúce. Hej, zahnali ho do skalí, hľadajú ho žandári, hľadajú ho, už ho našli i vedú ho do Šatľavy. Pustíte ich na trh, kde sa zjednávajú. Hop, cup, tam na veľkom trhu. Ej, kde aj kozy predávajú. Tata, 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 do pol boka odratá. Noci zvone zobitý. Kde sa vzal, tu sa vzal. A na trhu, bača stál. I po ceste počuť taký krik. Koza na predaj, koza na predaj. Na predaj! Muž, na predaj! A koľko za ňu? 100 dukátov! Čože? Dám 50! 50? Povedal som 100! Dobre, bača, dám 60! 60? Že to je koza, nie cap! Povedal som 100! Dobre, bača, dám
70, lebo viazaní nemám. 70, to ju radšej zarežem. A čože, čo sa to stalo? Vyzerá, že vám koza zdochla. Joj, kozička moja, čo ja teraz budem bez teba robiť? Kozička moja, kozička moja. Vyzerá, že to už nič nepomôže. Kozička moja. Nemôžete si to tak brať. Pán Boh dal, pán Boh vzal. Tak začiatok, aj svoj koniec. Dovšte mi to svojí svetelom pohodu, čím to nerozbije. Lekáme bača, pozrite! Pozrite, moja! Dáši taký spev, taký medveď, taký hel. Dobre!
vstupujeme do príbytku vašeho. Hojné požehnanie od Otca Nebeského. Anieli radosť mali, aj nám ju zvestovali, keď sme do Betléma prišli a Ježiška v jasličkách narodeného našli. Pán Boh vám daj, dobrý večer.
Sláva Bohu na nebi, pokoj ľuďom na zemi. Aj my sem kráčame s radosťou v srdci, zaspievať koledy, priniesť vám zvesť. Thank you.
vám dal Pán Boh šťastia, zdravia a hojné božské požehnania. Na poli úrod, vo dvore príchod, na statečku rozmnoženia a na dietkach potešenia, v komore hojnosti, na stole sýtosti, v rodine láskavosť, pokoj a veselosť. Nech váš dom nezažije smutku ani zármutku. Nech žije len radosťou, láskou a Božou milosťou. Aby tento sviatok ti, kto nebol sám, s láskou v srdci, pridajte sa aj vy k nám. To vám zo srdca prajeme a vyšujeme. Jedno obdobie v súbore sa uzavrelo, aby mohlo nastať ďalšie. Toto bol náš príspevok 65. výročiu folklórneho súboru Turiec. Dúfam, že sa vám program páčil.
No a po programe vás postupne pozývame na také malé občerstvenie, aby ste sa mohli stretnúť, tí, čo ste sa dlho nevideli, a vidím, že bude okamžite. Teraz nám môžete prísť blahoželať.